na pôde Prešovskej radnice a prenechávam vám slovo. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predseda samosprávneho kraja, vážený pán primátor. Naozaj chcem veľmi pekne poďakovať za priebeh našich dvoch stretnutí. Ja som do Prešovského kraja dnes zavítal samozrejme v dopoludnejších hodinách na pripomenutie si 80. výročia Tokajskej tragédie, kde sme si veľmi dôstojne, a tak ako sa na okrúhle výročie patrí, uctili všetky obete tohto hrozného činu a som veľmi vďačný, že sa tie oslavy podarilo zorganizovať v takom rozsahu a v takej kvalite, ako si táto udalosť tragická naozaj zaslúži. A ďakujem všetkým, ktorí tam dnes do obeda v Tokajku boli. Zároveň prichádzam na pôdu Prešovskej radnice v mesiaci, kedy si mesto Prešov pripomína 777 rokov od prvej písomnej zbierky, tak gratulujem, pán primátor, k takémuto krásnemu číslu a krásnemu sviatku, ale primárne som prišiel rozprávať veľmi otvorene a priamo aj s pánom predsedom samosprávneho kraja, s pánom primátorom o špecifických problémoch, o výzvach tohto kraja, ale aj o úspechoch, ktoré sa či už v meste alebo v kraji podarilo za posledné roky dosiahnuť. Aby som tak postupne do konca roka obišiel všetky kraje na Slovensku, stretol sa so všetkými županmi a všetkými krajskými primátormi ešte do Vianoc a načerpal tak naozaj veľmi konkrétny plastický pohľad na to, čo trápi jednotlivé naše samosprávy. Samozrejme veľkou témou, či už s pánom predsedom samosprávneho kraja alebo s pánom primátorom, je téma financovania. Už aj ja osobne veľa rozprával a možno okrem toho, že nás čaká veľká diskusia budúci rok o zmene financovania slovenskej samosprávy, aby nebola závislá len od daní z príjmov fyzických osôb, ale mala podiel aj na daní z pridanej hodnoty, na daní z príjmov právnických osôb a podobne. Budeme musieť hovoriť aj o decentralizácii, pretože sa ukazuje, že prichádza po 32 rokoch existencie Slovenskej republiky čas, aby sme otvorili otázku, aké kompetencie by mohol štát konečne preniesť do regiónov, v oblastiach, kde sa ukazuje, že regióny si dokážu pomôcť s určitými problémami podstatne lepšie, ako keď sú riadené priamo z centra, a ja sa jednej z nich aj konkrétne dotknem. Samozrejme, že ak hovorím o Prešovskom kraji, je to kraj, ktorý patrí k tým najviac skúšaným krajom v rámci Slovenska. Nechcem povedať to slovo, ale z ekonomického pohľadu je v porovnaní so všetkými ostatnými krajmi aj vo vzťahu k HDP a tak ďalej najchudobnejším regiónom, ak hovoríme z pohľadu ekonomiky, pretože ľudský a tradíciami a tak ďalej je to veľmi bohatý región, ale ekonomicky si musíme žiaľ povedať pravdu. No napriek tomu máme vo financovaní tohto kraja ako takého určité defekty, ktoré boli v minulosti spôsobené nejakým spôsobom potrebou sanovať výpadok príjmov Bratislavského kraja pri presune dane z príjmov motorových vozidiel z krajov na centrálny štát. A dnes nám teda sa stáva, že zo všetkých peňazí, ktoré bežným výpočtom majú dotiec do Prešovského samosprávneho kraja, sú nakoniec skrátené, ale 94% z nich prichádza do Prešovského kraja a tých zbytok 6% odchádza v rámci prerozdelenia do Bratislavy. To znamená, ešte aj ten najchudobnejší kraj v našom štáte sa spolupodiela na financovaní najbohatšieho regiónu, ktorým je hlavné mesto, a toto si myslím, že treba do budúcna zmeniť. Pretože to nemyslím, že je z dlhodobého hľadiska. Zároveň musím povedať kriticky, že hoci ide o najviac a najťažšie skúšaný kraj, ak by sme spočítali aj celú alokáciu alebo pridelenie všetkých eurofondov z plánu obnovy, štrukturálnych fondov a iných, ktoré má Prešovský samosprávny kraj k dispozícii, napriek tomu, že v rámci regionálnych rozdielov sú tu rozdiely najvypuklejšie v porovnaní s hlavným mestom, opäť nepatrí medzi kraje, ktoré by sme mohli zaradiť medzi top najväčších príjimateľov týchto eurofondov. To znamená, Prešovský kraj nie je na prvom mieste v objeme prostriedkov, ktoré má k dispozícii, hoc by si to vzhľadom na svoju ekonomickú situáciu a enormné regionálne rozdiely zaslúžil, čo takisto bude musieť ďalšieho programového obdobia, kde plne podporujem iniciatívu aj predstaviteľov samosprávy, ale respektíve úradu pána predsedu samosprávneho kraja, že pri vyjednávaní ďalšieho programového obdobia Slovensko musí trvať aj vzhľadom na takéto regióny, ako je Prešovský kraj, na to, že musí pokračovať politika solidárnosti a kohézie s rešpektovaním určitých špecifík. To znamená, nesmieme dovoliť, aby sa už upustilo od podpory
odstraňovania regionálnych rozdielov, aby sa už upustilo od podpory dobudovávania chýbajúcej infraštruktúry, pretože niektoré krajiny už tvrdia, že už je všetko urobené, že už to nepotrebujú, ale špecifika Slovenskej republiky sú iné ako španielske, portugalské alebo fínske. A preto naši vyjednávači budú, dúfam, stáť za slovenskými regiónmi a budú robiť všetko preto, aby tá kohézia do budúcna bola zachovaná. Samozrejme, Prešovský kraj a priority dobudovanie R4, rýchlostnej cesty. Je pravda, že Slovensko zatiaľ zaostáva, kým Poliaci a Maďari tie svoje úseky už dokončujú, alebo niektorí už aj hotové majú. My v rámci toho projektu Via Carpatia predstavujeme určitý lievik, na ktorom budeme musieť popracovať, ale som veľmi rád, že táto cesta po zmene zákona o strategických investíciách bola preradená medzi strategické investície a myslím, že to pomôže aj urýchleniu tejto výstavby. Ak hovoríme o probléme, ktorý som povedal, že by bolo možno riešiť viacej z regionálnej úrovne a nie z centrálnej, tak sa musím dotknúť marginalizovaných skupín obyvateľov. Musíme si to povedať veľmi jasne, že až 41% z marginalizovaných rómskych komunít z celého Slovenska žije 41% z celkového počtu v Prešovskom samosprávnom kraji. Je to pre kraj samozrejme obrovská výzva, aj obrovská záťaž spracovať s takýmto veľkým množstvom ľudí a štatistiky neveštia nič dobré a tie si tiež treba úprimne povedať. A som vďačný, že na pôde samosprávneho kraja Prešovského pod pánom predsedom Majerským pracuje ktorá analyzuje dáta a ktorá mi prezentovala čísla, že ak všetko pôjde tak ako doteraz, tak kým dnes je na území Prešovského samosprávneho kraja 130 000 ľudí, ktorí sa teda započítavajú ako marginalizované skupiny, tak do roku 2050 ich môže byť skoro raz toľko a bude ich 250 000. A to sa ukazuje, že štát si nevie z centrálnej úrovne poradiť s určitými problémami a nielen počas mojich stretnutí s primátormi a starostami, ktorí majú rómsku komunitu na svojom území alebo vo svojom katastri, ale aj dnes, aj z úst pána podpredsedu samosprávneho kraja, aj ďalších predstaviteľov kraja bolo mi potvrdené, že si vedia predstaviť situáciu, ak by o značných finančných prostriedkoch, ktoré každý mesiac tečú prijímateľom, či už sociálnych dávok a tak ďalej, mohli rozhodovať oni. Pretože dnes máme situáciu, že my síce postihneme, alebo pán primátor, primátorka, starosta, postihneme rodiča pokutou za to, že dieťa nechodí do školy. Vystavíme pokutu. Samozrejme, že mu vyrúbime daň z nehnuteľnosti, pošleme výmer, pošleme faktúru za vodu, pošleme faktúru za odpad, ale nedočkáme sa platby ani za pokutu, ani za daň, ani za vodu, ani za odpad. Nehovorím, že u všetkých, ale u značnej väčšiny áno. Starosta, primátor nemá absolútne žiadne páky, ako tieto prostriedky vymôcť, čo spôsobuje potom veľký tlak od druhej časti obyvateľstva, ktoré začína našich starostov a primátorov tlačiť do situácie, že ako k tomu prídu, že oni si povinnosti plnia a druhá časť spoločnosti si neplní. Preto ak by napríklad bolo možné v budúcnosti diskutovať o presune výplat sociálnych dávok a všetkých ďalších benefitov, príspevkov na bývanie a tak ďalej, priamo cez starostov, ktorí by predtým, ako by tieto dávky vyplatili, najprv strhli všetky nedoplatky, myslím, že by to pôsobilo preventívne a veľmi výchovne na všetkých tých, ktorí by si potom uvedomili, že netreba buď prekračovať zákon, alebo robiť priestupky, alebo by si uvedomili, že treba fungovať tak, aby im nikto nemusel nič zo svojich sociálnych dávok strhávať. Pretože dnes štát posiela peniaze priamo, ale tie sú neochotné potom poslať primátorom a starostom za všetko, za čo sa platiť musí. Čiže napríklad to je jeden z tých oblastí, kde by sme mohli presunúť riadenie tejto problematiky z centrálnej úrovne skôr na regióny, pretože primátori si vedia poradiť aj vzhľadom na miestnu znalosť a poznateľnosť a už dlhé roky s tým robia. Podľa mňa by mohli s pánom ministrom práce započať túto diskusiu a mohli by sme sa vrátiť k systému, ktorý už niekedy fungoval a ukazoval sa ako dobre fungujúci. A zároveň si myslím, že by takisto stálo za to, aby minister vnútra v spolupráci s vyššími územnými celkami možno hľadal pilotný projekt presunu nejakej kompetencie štátu na vyšší územný celok a otestovať ten model, či by to vedelo fungovať, ak by sa z centrálnej úrovne posunulo niečo na samosprávu aj v iných oblastiach, ale to už je samozrejme na odbornejšiu diskusiu. Ak sa dotknem mesta Prešov, tak napríklad opäť konkrétny problém, ktorý sa môžete dozvedieť len priamo na výjazde alebo v meste, konsolidácia. Ja som veľmi rád, že obidvaja páni, aj pán predseda, aj pán primátor uznali, že štát musí šetriť.
a tým pádom musí šetriť aj samospráva. A samozrejme, že na našu samosprávu aj Vúcku, aj mesto doľahnú opatrenia konsolidačného balíčka. Ale niektoré sú momenty, kde musí štát povedať pomocnú ruku napríklad pri projektoch, kde už dochádza k čerpaniu eurofondov. Pretože eurofondy boli vysúťažené hlavne napríklad pri mestách, ktoré nie sú platiteľmi DPH. Boli vysúťažené projekty za nejakú sumu. Tie, ktoré už dnes prebiehajú a napríklad prídu faktúry až budúci rok, automaticky im prídu faktúry o 3% vyššie. Čo ale zmluva o nenávratnom finančnom príspevku nepočíta s tým. Tým pádom to pre mestá a všetkých príjmateľov zdrojov z európskych peňazí, ktorí nie sú platiteľmi DPH, automaticky narastú náklady o 3% a mestá sa pýtajú, či im to bude preplatené dodatočne z eurofondov, alebo to pôjde zase na vrúb samosprávy. To nie je dopad konsolidačného balíčka, pretože tie mestá a župy presunú do svojich rozpočtov, ale toto je taký napríklad moment, ktorý prinesie konkrétnu situáciu, s ktorou by sa štát mohol vysporiadať. A zároveň prenesením financovania materských škôlok z miest a obcí na štát došlo k tomu, že mesto Prešov napríklad bude mať budúci rok výrazne nižšie príjmy, pretože časť peňazí už pôjde mimo rozpočtu mesta Prešov a potom aj dlh, ktorý dnes Prešov má, bude vo vzťahu k týmto príjmom odrazu extrémne vysoký. A bude brániť mestu Prešov ďalej sa úverovať, pretože ten prepočet, ak sa nevymyslí nová metodika, bude brániť mestu v ďalšom rozvoji. Preto to sú veľmi konkrétne veci, ktoré na týchto výjazdoch spolu rozoberáme. Nejde o žiadne akoby len sviatočné reči a úctivé posedenie navzájom, ale sú to veci, ktoré ja preto aj vám takto verejne akcentujem, pretože mnohých tých problémov sa aj vy ako médiá môžete konkrétne chytiť a môžete ísť už konfrontovať s členmi vlády a hľadať a pomôcť hľadať riešenia. A zároveň aj ja potom na stretnutiach s členmi vlády môžem veľmi efektívne tieto problémy vo vzťahu k vláde prenášať. Takže mám tu poznačené ešte veľké množstvo ďalších vecí, ale myslím si, že to, čo som neobsiahol vo svojom úvodnom príhovore, doplní pán predseda samosprávneho kraja alebo pán primátor. Ja chcem zablahoželať Prešovu, že budúci rok bude nosiť hrdý titul Európske mesto športu. No nie je nič krajšie, ako keď to oslávite organizovaním majstrovstiev vo futbale do 21 rokov. To bude podľa mňa veľká športová udalosť tu na východe Slovenska, ale aby som povedal ešte jeden pozitívny záver, pretože to nebolo vždy len o kritike, bolo to aj o pozitívnych veciach. Ja som presvedčený, že pokiaľ čo najskôr dojde k ukončeniu vojnového konfliktu na Ukrajine, a presunieme sa do fázy ďalšieho dobudovania Ukrajiny, opráv všetkej deštruovanej infraštruktúry a že postupne budeme v nasledujúcich rokoch svedkami rozvoja Ukrajiny, tak obrovský benefit z toho môže mať práve Prešovský kraj, pretože Prešovský kraj bude potom bránou spolu s Košickým nielen pre Ukrajinu bránou do Európskej únie, ale myslím si, že z hľadiska bezpečnosti a tak ďalej mnoho firiem, ktoré sa bude chcieť vrátiť na ukrajinský trh, predsa len z dôvodu nejakej bezpečnosti, stability, zostane so svojimi centrálami a pobočkami práve možno tu na východe Slovenska, blízko hraníc Ukrajiny a stade bude obsluhovať to územie, že obrovské peniaze, ktoré potečú do obnovy ukrajinskej infraštruktúry, že časť z nich sa podarí vyjednať našej vláde aj pre územie východného Slovenska, aby sme dobudovali cesty, železnice, jednoducho, aby sme tú Európsku úniu o tých 50 kilometrov priblížili bližšie k ukrajinskej hranici. A to môže byť veľká výzva. Opakujem ten úspešný príbeh. Ja to veľmi si želám pre Prešovský kraj, aby tak ako východné Rakúsko pred pádom železnej opony, ktoré patrilo k zaostalým krajinám Rakúska, po našom vstupe do EÚ a po našom veľkom ekonomickom rozvoji nás a Maďarska je dnes východné Rakúsko jednou prosperujúcou časťou Rakúska, tak presne toto si ja myslím, že sa stane a želám Prešovskému kraju, že po čo najskôr ukončení vojny a následnom veľkom investičnom pláne pre rozvoj Ukrajiny, že z toho budú benefitovať aj občania, ktorí žijú v Prešovskom samosprávnom kraji. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za pohostinnosť, ale aj za veľmi otvorenú a priamu odbornú debatu, ktorú sme spolu mali. Veľmi si to vážim. Ďakujem. Pán prezident, ďakujem veľmi pekne. Dnešné pracovné stretnutie sa